Ahojte priatelia, dnes veľmi zaujímavá téma Hyundai Palisade vo verzii Calligraphy, modelový rok 2024. Ide o vlajkový veľký crossover juhokorejskej značky Hyundai Motor Company, ktorý spája prestíž, komfort a výkon. Zvonku Palisade zaujme masívnou maskou chladiča, výraznými LED svetlami a robustným dizajnom, ktorý podčiarkuje jeho triedu. Interiér verzie Calligraphy ponúka prémiové materiály, kožu, dekoratívne prvky a moderné systémy komfortu a bezpečnosti. Pod kapotou sa nachádza atmosférický benzínový motor 3,8 V6 GDI Lambda 2 s výkonom 217 kW alebo 295 koní, spojený s automatickou prevodovkou. Reálna spotreba paliva v kombinovanom cykle sa zvyčajne pohybuje okolo 12–14 litrov na 100 km, v závislosti od štýlu jazdy a podmienok. Hyundai Palisade je priestranné, spoľahlivé a pohodlné SUV pre rodinu a dlhé cesty. Ďakujeme za sledovanie a za lajky. Prihláste sa na odber, ak máte radi autá. Dovidenia.